Gogo tanečník. No to dáš plno, ne? Zastrihám. Ale pane, mi ho chcete. Poďte, poďte, poďte ďalej. Poďte za mnou, poďte, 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 poďte. Poďte, poďte. Tu sa číta, pracuje, pozrite. Máte to tu modré na bielom. 19. septembra, už sa to naučíme na spamäť, sa vidíme v tomto klube a budeme tu pracovať. Tešíme sa, ideme pozrieť Cikio. Mesiac nechýba. No a čo zahráme teniska v Slajpec? Môžem dať to? Nie, ale to Deniska sa bude o mesiac vydávať, aby ste vedeli. Deniska, pozrite sa na ňu, no, ešte mesiac slobodná. Haló, už to raz. Iba jedné okladce, aj dievčatá. Dobre, tak sme sa to zabavom. Toto sú babi, ktoré vám ukážu, ako sa tancuje! Paráda! Stano, DJ Stando! Toto! Je to fotograf! Aj toto je fotograf, daj to sem! Aj toto je fotograf! Aaaa, sami fotograme tu dneska! Tak, dobre. Teším, aj ja som ticho. Čau, ty si? Beata. Beatka? Výbožko mám všetky, poďte. Ty si? Monika. Ja som Kuko. Ty si? Baška. Baška, Baška. A táto, čo sa tvári, že tu není? Janka. Ty si? Janka. Janka, malá Jamka. Dobre, baví. Takže toto všetko príde aj 19. septembra. Nezabudni, 19. septembra sme tu ako na koni, respektíve ako na trabante, lebo tu je Oldies. Video Oldies. A kde je Siki?